Milí bratia a sestry, august, keď vrcholí naše dovolenkové či prázdnové obdobie, je súčasne aj obdobím, keď vrcholia naše mariánske eparchiálne púte. Tento víkend, 13. a 14. augusta, bude vrcholiť naše stretnutie s našou nebeskou matkou pri jej klokočovskej ikone. Na toto stretnutie vás chcem osobitne pozvať. Po 2 rokoch pandémie, majúc za hranicami vojnu na Ukrajine, majúc pred sebou možno ťažké obdobie ekonomického či spoločenského charakteru, verím, že máme za čo ďakovať i prosiť súčasne. Preto nech toto stretnutie je poznačené našou vďačnosťou a našou prosbou k nebeskej matke. Už dnes sa teším na toto spoločné stretnutie. Sláva Isusu Christu.